Você udělal. Bene, ma non si sente che... Guardi. Mai tempo e parlo. Io tutto io, tutto il PC. Tipo tutto. Sì, però io. Ecco pa. Vamos ter dinheiro. A čo mi? A ho pojevo. Ty si ma povedal do pičenej. Voda, olej, všetko ono do toho. Ja ti dostal pustiť. Tu je švedok už, to je bol dva zbieračky. Ja rozumiem, jeden zbieračky pojeba, neposadaj do pičenej. Hej, čekaj, máš do pičenej. Olej, voda, všetko. Lebo to zmytal ako, že ja ho... Ja môžem zase vidieť. Teraz si zmytal. Kedy som na motor? Kompresor. Hej, ja som si zapnúčil. Hej, nesme. A ty upíši, bo keď ja bol na skúške. No poď, aký sa má. To každý ešte naši zapína. Tak to máš na tlačicu. Ale to pojem. Marek sem tam špekuloval do piče. To. Vymenili me to. A to je vás to ven, to je vás problém, to som si A to si neviem. Znako ja ho debam. A kým do piče on dušiky tam odjeba, hej? Hej? To mi si ole. Komu si gole? Tvoja chyba, nemôže. Takže ty nedal počinúť 5 minút zbíjačkoj. 5 minút? Ani 5 minút. Na služím po. Teba zbíja. No, tak môže, smelo, môže. Ale si povedal, že treba robiť, to som robil do piči. No a čo teraz? No, a dá si takom... Bedne sa vidí. A PB, to si tam robili vyšpeklo, že si brúkom do piči pojebaný. Víš si dojebal? Ja som dopredu išiel tu všetko. Jo, ty si si povedal, že si dalšieho dopredu. Ty jak dojebal len brútim, tak brútim do všetko kompresoval. Ty nedaj, dalšieho dojebal. Nie ty, sa tebe by ty golej. A čo olej pojebaný? Čo olej? No vidíš, no vidíš. A toto serem ja. Ty? To dera to pasuje. Zaplatil si? Ja. 50? No. Nie. A ty presne do piči, môžeš s tým sereš. Ja to by si dojebal, hej? Hej, ísť do piči, vieš, prijať. A som žiť? Taký je udrý. Taký, nie taký. Na si ho púšil. Mám do toho papiere. Papír o tom. Ty si ho zapínal na kúkačka. Na čo? Aj ty si chuja. Na to si ho púšil Mareka, ja si viem. Nebudú to robiť, baj dojsť pár. A ty si co? Ty si asi už zober chuj. Nevíš ty. Daj si. Pánovan, papíro chlapče. Ty máš papíro, kde ho máš? U piču máš to, ne? A neutol som do piču. Pojebaný zvuk som mal, veci. Ja, že ulici vypadá. A čo mi ja mám kompresu? Do piči, za čo robíš mi chuja?
Ja budem spijete si amom, potom si tam je olej, voda, všetko, ráno, všetko. Ja mám na to skontrolované. Máš si? Takujem. A mne je, že tu dole, mne je. Teraz si životom zvejko. Tábe, Bore, vieš, to je Velikoviek, Nakoviek. boj si. Som žikom bogato, hej. Takých problémov s dešitrinami, kde si upačil. Ja už to nerob. Tam. Nemám. To. Ušoj, jeden i druhý. Ja už taký chlapci. Jedno má. A ty obslúchaj, ty už naozaj mám veľmi vecno. No tá na krku dáte si ten. Rozumí, ne? Fajn? Hlavný? No. A návajte, nič.